doprave na Slovensku krížom krážom s Jožom Rážom. Každý štvrtok na Facebooku a YouTube Ministerstva dopravy. Kedy sa v krížom krážom budete konečne venovať aj železniciam? Táto otázka sa pod našimi videami nachádza často, takže je najvyšší čas, aby sme na ňu dali odpoveď. Dobrý deň, pán minister dopravy Jozef Ráž. Dobrý deň. A dočkali ste sa. V dnešnej časti sa teda budeme venovať železniciam, tomu, čo je v tomto sektore nové, či budeme modernizovať a čo budeme modernizovať. Viac už minister dopravy Jozef Ráž. Dobrý deň. Áno, treba povedať, že Železnice Slovenskej republiky ako manažer železničnej infraštruktúry majú nielen na starosti ich prevádzku, ale aj rozvoj a modernizáciu. Na Slovensku máme takmer 7000 km kolejí, tisícky priecestí, výhybiek, mostov a iných objektov. Železnice sú kvôli ekológii preferovaný spôsob dopravy a preto ich modernizáciu je ochotný stále financovať aj Brusel. No a presne preto sú vlastne železnice jedným z najväčších aj úspešných čerpateľov programov Európskej únie. Áno, presne tak. Železnice sa snažíme modernizovať, čo znamená najmä zlepšiť ich technické vybavenie a ich použiteľnosť. Tak poďme byť konkrétni, ako sa ich snažíme modernizovať. Jedným z cieľom je robiť také úpravy, aby naše kolejnice umožňovali hlavne vyššiu rýchlosť. Riešia sa aj také faktory, aby mal železničný spodok vyššiu únosnosť a tým pádom po kolejniciach vieme prepraviť viacej tovaru. Stále je to najekologickejší spôsob prepravy a v neposlednom rade ide aj o bezpečnosť, prevádzky a cestujúcich, komfort a ekológiu. Za posledné roky sa do železníc neinvestovalo toľko peňazí, koľko by si možno zaslúžili, ale musíme povedať, že aj tu sa máme čím pochváliť. Áno, presne tak. Minimálne čím sa vieme pochváliť, sú úseky od železničnej stanice Bratislava Rača po Žilinu a od Žiliny po Krásno nad Kysucou smerom na Čechy a smerom na Polsko. Na túto maximálnu rýchlosť, ktorá je dnes 160 km za hodinu, bolo zrekonštruovaných dnešnému dňu teda tieto dva úseky, ktoré sú dohromady 200 km. Už pri tejto rekonštrukcii treba povedať, že bola nutné ju robiť za plnej prevádzky, to znamená, robilo sa to po častiach a boli tam určité výluky a obmedzenia. A toto nás čaká do budúcna až po Košice. To znamená, že aj tu budeme musieť tú rekonštrukciu rozfázovať a bude nám to trvať niekoľko rokov. Rozumiem, kým sa budeme teda zaoberať alebo venovať tej téme, čo ďalej a ako modernizovať železnice až po Košice, tak ma zaujíma, že vieme povedať nejakú sumu, koľko nás vyšla tá modernizácia trate od Bratislavy po Žilinu? Spolu len na modernizáciu tejto časti boli vykonané stavebné práce v celkovej výške 2,1 miliardy eur. Tieto úseky ale dnes slúžia svojmu účelu a železničná preprava cestujúcich po týchto tratiach je rýchla a pohodlná. A najmä treba dodať bezpečná. Takže toto boli úseky, ktoré sa nám podarili zmodernizovať. Čo tie, ktoré sa aktuálne teda modernizujú, sme v nejakom priebehu, alebo sa už dokonca finišujú? Ktoré to sú? Áno, presne tak. Momentálne realizujeme viacero stavebných akcií. Asi najdôležitejší a najväčší je tzv. Úzol Žilina. Je to veľmi významná investícia, jedna z najväčších v histórii železníc Slovenskej republiky. Náklady na túto akciu sú vyše 300 miliónov eur. Zároveň prebieha paralelne aj rekonštrukcia trate od Čace po hranice s Českou republikou. No a čo tie úseky, ktoré chystáme sa modernizovať? Áno, pripravujeme viaceré akcie, viaceré rekonštrukcie. Jedná sa najmä o úseky, ktoré idú popod Tatry. Sú to úseky Poprad-Vydrník, ktorý už máme podpísanú zmluvu, Vydrník-Markušovce a Paludza-Liptovský Hrádok. Tam sme v projektovej príprave, dúfajme, že čoskoro sa stretneme na klepaní základného kameňa. Ak by sme chceli nazrieť aj do vzdialenejšej budúcnosti, tak napríklad po roku 2030 je v pláne modernizovať trate Markušovce-Krompachy, Krompachy-Kisak, Kisak-Košice. Všade na týchto úsekoch momentálne prebiehajú rôzne stupne projektovej prípravy. Pán minister, keď dokončíme teda tú trať od Žiliny po Košice, o koľko minút by sme eventuálne mohli byť rýchlejšie v Košiciach? Áno, predpoklad je, že pre ICčka a rýchlovlaky to ušetrí 50 minút času. To znamená, z Košic z Bratislave, alebo naopak z Bratislavy do Košic nám to bude trvať takmer o hodinu menej. Super, ďakujem. Tak dúfam, že ste spokojní tí, ktorých vás zaujímali železnice a tešíme sa na budúce. Ďakujeme pekne a lúčime sa k tradičným pozdravom. Robíme to pre vás.